Ráno okolo 7:30 je na tejto ceste poriadne rušno. Prejdú po nej stovky detí a rodičov. Hoci je na začiatku komunikácie z mačacích hlav dopravná značka zákaz vjazdu s doplnkovou tabuľkou okrem dopravnej obsluhy, niektorí rodičia spokojne vyvezú svoje dieťa až k budove školy. Značka zákaz vjazdu vám nič nehovorí? No ale ja mám oný. Čo? Parkovací. Kde? Tu môžem prebehnúť. Kde? Nie? Nie. Ani taxikári by nemali a chodia. Všetci poctiví ľudia dole zastanú. Zmeníte to? Áno. Ďakujem pekne. Tento pán nebol jediný. Najväčší problém je však s taxikármi. Veľmi zle. Chodia rýchlo, taxikári úplne neviem, prečo by mali mať nejakú výnimku. A niektorí rodičia tiež odskakujeme niekedy. Čistá katastrofa. Ja som raz mala takú skúsenosť, že som toho taxikára zastavila, keď išiel naspäť smerom dole, lebo on išiel tak strašne rýchlo takto, že keď ráno ide sem autobus, keď to autobus ráno zastane. A to ide strašne veľa detí po tejto cestičke. A proste išlo veľa detí a on mi pripadal ešte, že stúpil na plyn a deti uhýňajte sa mi. Okolo mňa preletel takto aj s tromi deťmi, som sa ledva uhla tiež. Proste som bola strašne nahnevaná, strašne. A vtedy som volala vlastne mestskej polícii, že proste, že či vlastne majú dovolený vstup, oni podali, že hej. Mestskí policajti na tejto ceste pravidelne zastavujú a pokutujú rodičov, ktorí neodstavia autá na parkovisku. Na taxikárov však páky nemajú. V dopravnom zákone sú totiž kvalifikovaní ako dopravná obsluha. A keďže na tabuľke pod zákazovou značkou nie je konkrétne napísané dopravná obsluha školy, ale len všeobecne dopravná obsluha, môžu si sem taxikári chodiť, kedy sa im zachce. Tento problém riešime už dlhodobo. Taxikári sem chodia veľmi neprimeraným spôsobom. Je to v čase najväčšej špičky, keď teda idú deti do školy, chodia veľmi rýchlo. Určite by bolo riešením to, že by sa tá značka dole, alebo teda tá dodatková tabuľa na tom zákaze vjazdu zmenila, keby tam bolo dané, že vstup majú dovolený zásobovanie a zamestnanci školy. Dopravné značenie súčasné, ktoré je tam, bolo prioritne myslené na zásobovanie. To, že vznikla taká taxikári vlastne využili trošku dieru v zákone, je možno, že práve ten čas na to, aby sme to poriešili. Problémy sa riešili napríklad aj pri základnej škole Mierové námestie, kdež bolo potrebné trošku zregulovať tú dopravu, takže toto bude tiež takýto prípad, ide o bezpečnosť našich detí s tým, že bude stretnutie aj s pani riaditeľkou, teda aj so zástupcami mesta. Je dôležité povedať, že na každé jedno osadenie dopravnej značky je potrebné urobiť dopravný projekt, ktorý potom musí dopravný inšpektorát odsúhlasiť. Až na základe toho môžeme potom realizovať nejaké obmedzenia prostredníctvom dopravných značiek. Kým sa tak stane, zostáva nám len dúfať, že sa na tejto ceste neudeje žiadna nehoda s nešťastným koncom.